Začínajú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić hovoril dnes v Abu Dhabi s generálnym riaditeľom Mubadala Investment Company a podľa prezidentových slov, ktoré zverejnil na sociálnej sieti, išlo o výnimočné stretnutie s priateľom, s ktorým hovorili o očkovaní a o správach, ktoré sú pre Srbsko strategicky dôležité. Zúčastnil sa aj na prezentácii modelu tejto krajiny pri riešení krízy spôsobenej koronavírusom, ktorú viedol riaditeľ pre bezpečnosť a prevenciu Saif al-Dakhiri. Po návšteve Abu Dhabi v Arabských Emirátoch má Vučić na pláne cestu do kráľovstva Bahrajn, kde sa stretne s kráľom Bin Isa al-Khalifom a ďalšími vysokými predstaviteľmi. Údaje zo stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 17 049 ľudí, z nich 4595 malo pozitívne výsledky. Podľa posledných údajov za 24 hodín bolo v Starej Pazove registrovaných 33 novonakazených koronavírusom. Dozvedá sa RTV Stará Pazova na základe údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Počet aktívnych prípadov v našej obci je momentálne 309. S koronavírusom bojujeme už jeden rok a za ten čas v Starej Pazove bolo celkovo nakazených 2577 občanov. Lekári predpokladajú, že nakazených bolo viac, ale kvôli ľahším symptómom buď nenavštívili COVID-ambulanciu, alebo odchádzali na prehliadku priamo do belehradských nemocníc. Efektívnou operatívnou prácou príslušníci správy kriminálnej polície a policajných správ v Sriemskej Mitrovici a Šabci v rámci akcie s názvom Hnev chytili 29-ročného MK, 25-ročného MS a 24-ročnú KD v momente, keď im, ako sa predpokladá, 38-ročný muž dával časť peňazí, ktoré od neho žiadali vydieraním. Trojica páchateľov je podozrivá z toho, že koncom februára tohto roka sa KD dohodla s MK a MS a pozvala 38-ročného muža do Nových Bánoviec na prehliadku bytu, ktorý bol na predaj. Podozrivá ponúkala byt za 40 000 eur. Zamaskovaní MS a MK v byte počkali na muža a pod vyhrážkami s použitím noža a palice zobrali mužovi niekoľko 100 eur, pričom žiadali, aby im vyplatil celkovú sumu za kúpu bytu, lebo inak ho zabijú. Polícia trojicu podozrivých chytila v Šabci, keď im muž dával peniaze a odviedla ich na 48 hodín do cely predbežného zadržania a ďalej budú za trestné činy vydieranie a krádež predvedený pred Vyšší verejný súd v Sriemskej Mitrovici. V týchto dňoch prebieha akcia zvýšenej kontroly v doprave. Dopravní policajti kontrolujú najmä používanie bezpečnostných pásov, mobilných telefónov počas jazdy a spôsob, akým sa prevážajú deti. Ak šofér nerešpektuje predpisy, hrozí mu pokuta vo výške od 5 až do 120 000 dinárov. Preto apelujeme na vodičov, aby dodržiavali všetky predpisy, a to nielen počas dní zvýšenej kontroly na cestách. Najstarší spoluobčania, najmä tí s nižším príjmom, majú záujem začleniť sa do združenia dôchodcov, okrem iného aj preto, lebo môžu využívať rôzne výhody a pomoc, napríklad nákup dreva na vykurovanie na splátky. S objednávkami dreva za 5900 dinárov po metri kubickom sa začalo ešte v januári. Platí sa na 5 splátok a drevo je doručené po zaplatení druhej splátky. Koncom minulého roka boli dôchodcom s najnižšími dôchodkami podelené humanitárne balíky s potravinami a drogériou, delili sa aj zemiaky a meso a akcie pomoci sú naplánované aj na tento rok. Odznelo to na výročnej schôdzi zhromaždenia obecného združenia. Kancelária združenia dôchodcov je otvorená počas pracovných dní od 9. do 11. hodiny. Pracovníci verejnokomunálneho podniku Čistoťa v piatok 12. marca v čase od 10. do 12. hodiny budú orezovať stromoradie na parkovisku medzi poštou a ulicou Branka Radičeviča. Preto je tu výzva pre šoférov, aby neparkovali v tom čase na spomínanom mieste, aby uľahčili pracovníkom orezávanie stromov a aby nedošlo k poškodeniu zaparkovaných automobilov.
Pozvánka pre najmenších do divadla. Zajtra je pre deti pripravené divadelné predstavenie s názvom Svetielkujúci magický príbeh so začiatkom o 17. hodine v Novej Pazove v Dome kultúry a o 18.30 v divadelnej sále v Starej Pazove. O deň neskôr v sobotu 13. marca vo Vojke predstavenie pre deti Céca Pereca so začiatkom o 12. hodine. Vstupné na všetky podujatia je 250 dinárov a vstup je povolený len s ochranným rúškom. Basketbalisti Dunaja utrpeli 17. porážku v basketbalovej lige Srbska. Včera večer hrali v hale Park v Starej Pazove proti mužstvu Vojvodina a súperi ľahko zvíťazili 94-72. Už po prvej štvrtine mala Vojvodina náskok 9 bodov a po prvom polčase svietilo na tabuli skóre 32-49 v neprospech našich hráčov. V pokračovaní však súperi preukázali viac šikovnosti a výsledok je teda 72 bodov pre Dunaj až 94 pre Vojvodina. V piatok oblačno, bez slnka, meteorológovia predpovedajú na neskoršie popoludnie aj dážď, ktorý by mal pretrvať až do neskorého večera. Teploty od 6 do 9 stupňov a slabý vietor bude mať premenlivý smer. Na záver meninoví oslávenci, dnes má meniny Jurina a Dina, zajtra Gregor. Blahoželáme a to už bola na dnes z našej strany posledná bodka. Majte sa pekne.